Prerušovaný pôst, alebo po anglicky intermittent fasting, nie je nová vec. Ľudia sa postili tisíce rokov z náboženských dôvodov alebo z praktických dôvodov. Ale v posledných rokoch sa stal z toho fenomén. Na YouTube miliónov videní, na Instagrame hashtag intermittent fasting, vyše 100 miliónov príspevkov. A každý má iný názor. Problém je, že väčšina tých názorov nestojí na dátach. Prerušovaný pôst nie je dieta v klasickom slova zmysle. Nehovorí ti, čo jesť, hovorí ti, kedy jesť. Predstav si to takto. Každý deň máš určité okno, počas ktorého ješ, a zvyšok dňa neješ nič, alebo takmer nič. Najobľúbenejší formát je 16:8. 16 hodín pôstu, 8 hodín jedenia. Napríklad ješ od 12. do 8. večer, potom nič až do nasledujúceho poludnia. Jednoduché? Jednoduché. Ale existuje aj viac variantov. ADF, Alternate Day Fasting. Jeden deň ješ normálne, druhý deň výrazne obmedzíš príjem. Alebo 5:2. 5 dní normálne, 2 dní veľmi nízky príjem, zvyčajne okolo 500 kalorické hodnoty. Alebo 4:3. 3 dní obmedzenia, 4 dní normálne. A na tento formát existuje jeden z najsilnejších výskumov. Ale pozor, a toto je dôležité, prerušovaný pôst nie je magická tabletka. Funguje vtedy, keď vďaka nemu skutočne zješ menej. Dobre, najedli ste sa o 8 večer. Čo sa ďalej deje? Prvé 4 hodiny telo trávi. Inzulín je hore, zásoby glykogénu sa doplňajú. Nič dramatické. Od 4. do 12. hodiny inzulín začína klesať. Telo začína viac spaľovať tuky. Ide o fázu, ktorú mnohí ľudia pri intermittent fasting cítia ako energiu. Jasnejšiu hlavu, menší hlad. Od 12. hodiny ďalej u niektorých ľudí sa začínajú tvoriť ketónové telieska. Telo prepína na iný zdroj energie. Teraz autofágia. Určite ste o nej počuli. Bunková recyklácia, anti-aging, dlhší život. Čo je pravda? Autofágia je reálny biologický proces. Telo si pri nej skutočne upratuje poškodené bunky. Ale tu je problém. U ľudí vieme autofágu merať iba nepriamo, cez biomarkery, nie priamo v tkanivách. Väčšina presvedčivých dát pochádza zo zvieracích modelov alebo z oveľa dlhších pôstov. Takže keď ti niekto povie, že 16 hodín garantuje autofágu a zastaví starnutie, nie je to veda, je to marketing. Autofágia nie je vypínač, ktorý o 16. hodine cvakne. Je to kontinuálny proces a my ho v praxi ešte nevieme presne merať. V roku 2025 vyšla v prestížnom British Medical Journal obrovská sieťová metaanalýza. 99 randomizovaných štúdií, 6500 dospelých. Toto je ten druh výskumu, ktorý sa naozaj berie vážne. A čo zistili? Intermittent fasting funguje. Ľudia chudnú, ale, a toto je zásadné, funguje podobne dobre ako bežné kalorické obmedzenie. Nie je lepšie, podobne. Rozdiely sú malé, zvyčajne 1 až 1,5 kg na úkor intermittent fastingu proti klasickej diete. Pri dlhodobých štúdiách dlhších ako 6 mesiacov sa výhoda intermittent fasting nad klasikou ešte zmenšuje. Takže prečo toľko ľudí hovorí, že im intermittent fasting zmenil život? Pretože intermittent fasting je pre mnohých ľudí jednoducho ľahší spôsob, ako je zmeniť. Nie magický, ale praktický. Teraz jeden z najzaujímavejších výskumov. 12-mesačná štúdia, 165 dospelých, formát 4:3, 3 dní obmedzenia za týždeň. Výsledok? Tí, čo robili 4:3, schudli v priemere skoro 3 kg viac ako kontrolná skupina na klasickej diete. To je štatisticky aj prakticky zaujímavý výsledok. Ale pozor, boli v intenzívnom, behaviorálnom programe, s coachingom, so sledovaním. Toto nie je to, čo robíš sám doma podľa YouTube videa. A tu je ďalší výskum, tentokrát z New England Journal of Medicine. 12 mesiacov, 149 ľudí, 8-hodinové okno plus kalorické obmedzenie. Výsledok? Žiadny rozdiel proti samotnej klasickej diete. Takže 4:3 vychádza lepšie ako TRE 8:16? Nie nevyhnutne, záleží na kontexte, na programe, na adherencii. A hlavne záleží na kalóriách. Teraz niečo, o čom sa menej hovorí. Kedy ješ, nielen koľko hodín. Existuje dôkaz, že jedenie skôr cez deň, tzv. Early TRE,
má lepší efekt na tukovú hmotu, hladinu cukru, nalačnú a krvný tlak, ako jedenie neskoro, late TI. Biologicky to dáva zmysel. Inzulínová senzitivita, trávenie, krvný tlak, všetky majú denný rytmus. Keď posunieš jedlo do noci, môžeš pracovať proti svojmu vlastnému telu. Čiže okno od 12. až do 8. večera nie je to isté ako okno od 8. rána až do 4. poobede. Ak ti záleží na metabolických výsledkov, skoršie okno je výhodnejšie. Mýtus číslo 1. Intermittent fasting mení hormóny a spaľuje tuk závisle od kalórií. Toto je jeden z najrozšírenejších omylov. Hormóny sa skutočne menia, inzulín klesá, tuky sa uvoľňujú. Ale keď sú kalórie rovnaké, výsledky sú rovnaké. Intermittent fasting funguje hlavne preto, že ti pomáha menej jesť, nie preto, že by obchádzal fyziku, respektíve fyziológiu. Toto sme si vysvetlili. Autofagia je reálna. 16-hodinová magická hranica neexistuje. Autofagia je proces, nie vypínač. Keď to niekto predáva ako anti-aging zázrak, je to marketing, nie veda. Toto je možno najnebezpečnejší mýtus. Intermittent fasting ti nedáva povolenie na junk food. Ak do 8 hodín nadspeš do seba ultraspracované potraviny, cukor a málo bielkovín, výsledok bude naozaj zlý. To ti môžem garantovať. Okno je len rámec, čo dáš do toho rámcu, rozhoduje o výsledku. Každá dieta trochu spomaľuje metabolizmus. To je normálna adaptácia. Nie je to pokazený metabolizmus, je to telo, ktoré sa prispôsobuje. Rozdiel robí silový tréning a dostatočný príjem bielkovín. Ak si zachováš svalovú hmotu, metabolický proces je minimálny. Stop! Deti nie sú malí dospelí. WHO, AAP, CDC všetky odporúčajú malým deťom viaceré jedla denne. Dojčatá potrebujú jedlo každé 2 až 3 hodiny. To je fyziológia, nie modný trend. Pre adolescentov existuje niekoľko štúdií, ale všetky boli pod klinickým dohľadom. Toto nie je niečo, čo tínedžer robí podľa TikToku. Alebo jeho rodič. A pozor, jedno špeciálne varovanie pre dievčatá a mladé ženy. Kanadská štúdia na 1000 mladých ľuďoch ukázala, že praktizovanie intermittent fasting bolo spojené s poruchami príjmu potravy. Nie u každého, ale asociácia existuje. Ak máš dospievajúce dieťa a uvažuješ o intermittent fasting alebo prerušovanom poste, prosím, najprv kontaktuj odborníka a konzultuj to. Toto rezonuje v médiách a znie strašidelne. Ale tu je kontext. Išlo o observačnú štúdiu, kde ľudia hlásili príjem stravy počas jedného dňa. Jeden deň, nie dlhodobý stravovací vzorec. Observačná štúdia nemôže povedať, že intermittent fasting spôsobuje smrť. Môžeme povedať, že dva javy sa vyskytli spolu. Randomizované štúdie, teda ten druh výskumu, ktorý je najspoľahlivejší, závažné nežiaduce udalosti pri intermittent fasting bežne nehlásia. Pre koho intermittent fasting dáva zmysel? Ak si zdravý dospelý, ktorý chce jednoduchší spôsob, ako regulovať príjem jedla, tak pre teba je prerušovaný post veľmi rozumná voľba. Ak ti pomer 16:8 alebo 5:2 pomáha prirodzene jesť menej, bez počítania kalórií, skvelé, poď do toho. Ak chceš začať s prerušovaným postom, odporúčam toto. Začni s 12 až 14 hodinovou nočnou pauzou. To je prirodzené, večera skôr, raňajky neskôr. Nepotrebuješ hneď 16:8. Nemusíš byť hrdina od prvého dňa. Potom, podľa toho ako sa cítiš, posun na 14:10 alebo 16:8. A pokiaľ možno, jedálenské okno skôr cez deň, nie večer. Pre koho intermittent fasting nie je dobrý nápad, alebo treba obozretnosť. Diabetici na inzulíne alebo sulfonylureách, riziko hypoglykémie je reálne. Prísna koordinácia s lekárom je viac než nevyhnutná. Deti a dospievajúci. Vysvetlili sme si to. Rast potrebuje pravidelný príjem energie a živy. Ak riešite detskú obezitu, robte to pod dohľadom odborníka štruktúrovane. Seniori. Riziko je sarkopénia, strata svalovej hmoty a pády. Ak uvažujete o prerušovanom poste po 60-ke, kľúčové sú bielkoviny a silový tréning. A extrémne okná typu jedno jedlo denne to za žiadnych okolností. Dobre, prešli sme si výskumom, prešli sme si mýtmi, prešli sme si tým, čo funguje a čo nie. Čo si z tohto videa máš odniesť? Prerušovaný post je legitímny a pre mnohých ľudí praktický nástroj. Nie je to však zázrak a nejde o revolúciu, ide o nástroj. Funguje, keď ti pomáha príjmať menej energie.
To je základ. Funguje lepšie, keď v jedálenskom okne ješ kvalitne, dostatok bielkovín, zeleniny a zdravých tukov. Funguje dlhodobo, keď ti vyhovuje životný štýl. Nielen prvé 2 týždne. Čo prerušovaný pôst nie je? No nie je to povolenie jesť čokoľvek. Nie je to taktiež záchrana bez pohybu. Nie je to vhodné pre každého a v každej životnej situácii. A nie je to jedno a to isté pre zdravého tridsiatnika a pre tínedžerku s rizikom poruch príjmu potravy. Ak ti toto video pomohlo, daj like. Vážne, pomôže to video dostať sa k ľuďom, ktorí túto informáciu potrebujú. A napíš mi do komentára, či si ty vyskúšal prerušovaný post, čo ti fungovalo, možno čo nie, alebo akú ďalšiu tému by si odo mňa očakával na spracovanie v tomto štýle.